Také dievča chcelo nastúpiť do autobusu, ale si obliekla strašne úzku sukňu, úplne, že nedokázala vystúpiť ani na prvý schodík. Takže si načiahne rukou dozadu, že si rozopne, lebo mala tam zips, že si trošku povolí, aby teda noha išla hore. Skúsila nič. Tak ešte išla rozopnúť, skúsila zase nič. Ešte išla rozopnúť, skúsila zase nič. A taký jeden pán, čo stal za ňou, tak sa už naštval, chytil ju za zadok a vyložil ju do autobusu. Tá sa pohoršene obzrie a hovorí, pane, nepoznám vás tak dobre, aby som vám dovolila chytať ma za zadok. Slečna, ja vás tiež nepoznám dobre, ale už ste mi trikrát rozopli rásporok.